a takisto tu nájdeme odhrňanie snehu lopatou, čo už není moc asi praktické, ale však prečo nie. Keď otvoríme aplikáciu, tak rovno na nás vybehne zložka úsilie, kde nájdeme stav tréningu, nájdeme tu pomer teda akutné a chronické tréningové záťaže, úroveň únavy a kondície. Aby sme mali istotu, že zo seba dávame naozaj maximum, tak nechýba ani ukazovateľ športového úsilia pre konkrétny deň, ktorý sa vyjadruje na stupnici od 0 do 100. T-Rex 3 Pročka dokážu takisto merať hodnotu VO2 max, dobu regenerácie a celkovú tréningovú záťaž. Ďalej tu máme hodnotu PAY, ktorá v podstate hodnotí našu kondíciu, kde získavame body. Denné maximum, ktoré môžeme získať, je 75 bodov. Čože super, tak táto hodnota berie v potaz konkrétne aktivity. Čiže napríklad, keby idem si na 2 hodiny zabehať a na 2 hodiny sa prejsť, tak získam iný počet bodov, logicky za tú chôdzu menej ako za ten beh. Čo je teda paráda, že to takto rozdeľuje. A je to aj skvelé napríklad, keď sa chceme motivovať napríklad medzi kamarátmi, kolegovcami, tak vieme v podstate medzi sebou súťažiť, kto získa za daný deň viac bodov.